Dáme 120 či viac. Nechaj 120. Potom si to chyť do ruky a merať. Tlakomer, alebo to nemusíš ani. Takže tlak jaký je. Čas nemá. To je všetko. Dobre, paráda. To je dobre široko. Môže to ešte ďalej. Aby tam tú hodnotu bolo dobre vidno. Je? Dobre, no. To sa deje. No, čas je na tých hodinách, hej? 120, no. Nechám tých 120, hej? Nechaj. Lebo nesmieme si dovoliť iný test, až to nepokazuje, že? Čas ti ukazuje, minútu 58. Paráda. Aj zvuk ide, hej? Hej. Ja som najživnejšie rozlišenie, ale to je aj tak veľa, vieš. To je veľmi dobre, to vieš. Poradne to máme. Dobre. Tak toto zrovna aj potom. Už 3 minúty. Stále budem držať na 0,4. A nemusíme aj zapísať, keď mám video teraz. Áno, Radko. Nič nemusíš zapisovať. Čiže bude väčšie ešte urobiť v porovne. Tak Už teraz som vykonal to. na dobe. No, 18 stupňová voda, že? No potrebuješ to isté, ešte drží 4 minúty. Išlo o 30 stupňov. 33 stupňov za 4 minúty. Je to, tam si to tutovní. Tam, v tom. To je dobré. Za 4 minúty, za 5. Daj trošku do minusu ešte, či ide? No. Dobre. Není dobré. Som ti rád, netreba sa pomáhať. Ja to mám vedieť. Tam ťa neboj, ja idem rýchlo navakovať. Čo sa bude dlho? Dobre, Ale to bude rachot. Nevadí, vieš, napij to.
Až keď to zapneš, že? Mi povedz. Máš to? Aby ti rýchlo neunikala, to vieš. Musíš to vydržet. Dobre, na čo tam dám? Aj to si mám. Tam zase. Už nemá zapnuté? Je to len zapnú. Všetko? Už to zmenšilo na 800 W, vidíš? Pozri. Môžeš aj svojho niekto mohol byť. No, a nechápem prečo. Uvidíme od toho druhého. Klesa to, no. 3 sú. 3,5 je. Zapojím a vypínam, hej? Plniť baku musíme do toho. Už 800 W iba. Preto to tak pomaly hreje, chápeš? To znamená, aj tam ešte tie elektrické energie, no? Na to zavarenie, presne to je tých 400 W, ako som to hovoril, no. Keby tých 400 W dávalo navyše, tak to zožere to isté na zavarenie, rovnaký čas. A tak to oni uvidia fyzicky. Počkaj, zoberiem to, hej, daj. Nachystané, že? Dobre to nachystané. Počkaj, skôr toto napáda, daj to do komice. Drž to v komice. Moc neveliká, 3,5 je stále. Hej? Si to vyššie, vieš, má problém. No, čo uvidíme. Dobre, ti vychádza. Dobre, a zrób si to na 4, ako? Počkaj, teraz do ktorej strany? Do tejto. Je tam. Tu? Ja to nevidím, musíš to ty zrobiť. Dobre, čo to To je zarachodilo? gulička. Je tá gulička zarachodila? A tam není gulička vlastne. Asi Není to tam. metrik. Vidíš, už je 85 a 8 minút 20 sekúnd. No. Aký hrnec? 25 stupňov možno. 30, viac nemá. No a... Ešte sa nevarí, je 87. 87, dobre. Ja môžem pozrieť, A napíš tú hodnotu, keď bude 100. No. Ešte len tam už je ako takto. Ono bublinkuje, ale má bublinkuje proste na hladine, vieš? Hej, hej. No. To je nič, to padá z pokrievky. Dobre, to až bude 100 stupňov, ako nerieš. 90. Vidíš, 800 W, keby to žilo kilo 200, tak je to zaverené za 7 minút. Alebo za 8. Tak proste klesá, To zaujímavé. je zaujímavé, ináč Na 800, z 1,2 kW na 800 W. U toho to klesá, u toho druhého neklesá, to je veľmi zaujímavé ináč. Áno. A to je šetrenie len už tu. No. Aj keď sa čas predĺžia, ale ušetrí, vieš? Však to som vysvetlil, že ušetrím. Dobre, Radko. A napíš čas a potom to zapíš, hej? Do bodu Do 100 či daj si do- tam podmienky, daj si tam odrážky. Dal si bodvar. Do bodvaru. Čas. Čas, áno. Bodvar. Koľko stupňov dáme? Je už 95. 90. Dneska to je ešte rýchlejšie ako včera. A ja studne Už sa varí. Už sa varí. Už sa varí. No, ale no. Ale nie je bunka už. Počkaj, Bunka. ukážeme, ako sa varí. Úplne ne? bunka, hej? Pri týchto stupňoch, hej? Dobre, môžeme ju prepnúť. Že dáme ju teda na koľko stupňov? No, nechaj tých teda Dáme- 95 sa varí. 60, No a ne? napíš čas.
Alebo 80 dáme, lebo hen ten sa nevarí pri 60. Hej, Radko, no. Takže to je 10 minút. Rovných 10 minút. 10 minút. Od váru. Nemám. A No, potom som dal potom 80 stupňov. To bude ale lieta tá pokrývka. No, tak určite uber na 60, lebo to bude lietať. No ale ten druhý nebude variť na 60, ja to mám overené. To nevadí, ale tu to daj na 60, to je tu. Ale tu ťa nepustí spotreba, a čas rýchlo, Radko, 10 minút. Ja vlastne však budeme variť do 20 minút, hej? No. Áno, takže skončené u 10 minút a budeme variť do 20 minút, ale on sa bude príliš veľa No variť. toto bude stále variť rovnako. Musíš dať 60. Však to vravím. Musíš uber Toto dať. není ako dobre, vieš? Uber, určite Uber na 60, lebo to by sa príliš veľa varilo. Chápeš? No, Toto nie je smerodatné, lebo to by sa moc varilo. Áno. To som chcel povedať. No ale dobre, ale nás energia Radko, nás spotreba energie bude výborná, preto lebo bude sa 170 a tak ďalej. A varí sa to som chcel vysvetliť, že pri 60 stupňoch sa toto varí rovnako ako to pri 80. Môžeš to aj komentovať, už pokrývka zjape, že... No. Ale však pri to budú 60 daj 60 a teraz daj spotrebu, skontroluj trošku spotrebu energie, vieš? A poď aj na to. No, to vidím všetko. No, vidíš to všetko, paráda, ide 700, 100, 200, 500, 600, 700, 500, 6. Takže do 20 budeme variť, či do koľko? Zapni to teplotu, už nemusíš mať. Však už je to horúce. Nevedia, to stále necháme zapnuté, aby, vieš? Juraj, toto sa varí pri 60 Áno, a to sa pri 60 variť nebude. To ti chcem ísť. To im ukážem aj, vieš? Teplota ruky, že udržíš, vieš? Zasnímaj to. Zasnímaj to, že ruky udržíš, vieš? No, je to tam, no. No. Ukáž? No, to má 45? 40, čo uvidíme, Marek, keď donesie ťa. 45 asi, no. 45, no. Pozor, lebo... Voda mi nestačila. To bude, no. No. 10 minút je aj veľa variť, vieš? Až mu neublížime. To som varil 20 čero. Hej? Počkaj, vakuum to nie. Zajímavé, že? Čo to tam rachodí, neviem. Vidíš, pri 60 sa krásne To sa varí. príliš veľa varí a spotrebu to má takmer nič. Čo to je 400 W, 500 W? Vrám, že sa to moc varí, že indočky budú musieť dimenzovať na menšie varenie. Menšie varenie. No, tak ja to hovorím. Ale tu, koľko je spotreba teraz, podívej sa? No tuto, 19, 190 W. 190 W celková. A teraz to deje cykluje 600, 700, 100, 300. Marek nemá pravdu. Áno, zobralo to len 200 W za tú hodinu, za ten čas. No, no. Nie 200, mne to zobralo 211. Je to paráda proste, vieš, že... No, varí sa to pri 60, vieš, ale hento sa Ukáž pri 60, pomaly, 60, aby videli, vieš, že... varí sa to brutálne, no. No, to sa až príliš veľa varí, vieš, že... Sa to varí 3 minúty. Ja by som nechal len 5 minút, Radko. Lebo to je to isté stále, vieš. Tých 5 minút stačí na to, aby si to dokázal. Tam bola aká hodnota 10 minút. Ale tuto, koľko spotrebované váty sme si všimli. To bude na video. Je aj dobre. Áno, tak to musíme povedať, hej. Na video. No. Čo minútu poje 10 W, pozeraj. No, paráda. To zbytočne veľa varí. Zbytočne 5 minút budeme... A keď bude tá pokrevka ešte tá druhá, tak to bude ešte lepšie. Všetko vieme, že to tak bude. Ani ešte nedobo, že pretlakový. No? Tak pôjde s energiou na nulu. Na nulu, Tam ja sa... viem. My vieme, že pôjdeme s energiou na nulu. No už je teplejší, ale odkiaľ sa spodok je studený úplne. Z vrchu to ide, odtiaľ Z vrchu to ide, áno. Ja viem, že to ide cez ten vrch. No. Hej, hej. Že taký, že na ňom neudržíš. Hej. Udržíš ešte, ale už je to horúce. Už je to teplé na ruky, no. No. No, dobre. Ja by som Radko ukončil pri 15 minútach. Nemá zmysel ďalej, to bude to isté, vieš. No. Keď bude 15, ukáž video, že sa stále varí, vieš, ak napríklad na rentu na tej teplote. No. Už je 15, že? No, tak vypneme to pri 15. Vypneme to pri 15, Radko, to je všetko smerodatné. Tak to... Vypínaja. Varila sa, no. No.